Sme krajina, ktorá verí konšpiráciám a nezmyslom a sme v tom jedni z najhorších v Európe. Hoaxy a konšpirácie sú pritom komplexným fenoménom a nevznikol s príchodom internetu. Reakciu na pandémiu koronavírusu môžeme napríklad porovnávať s cholerou v prvej polovici 19. storočia a nepriateľov národa hľadali už Štúrovci. Čo však s nami konšpirácie robia? Ako presne trhajú našu spoločnosť? A prečo sme takí náchylní im veriť? No už to dnes preskúmame spoločne s etnologičkou Zuzanou Pancovou z Ústavu etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied. Venuje sa konšpiračným teóriám a hoaxom v modernom vývoji našej krajiny. Ja som Tomáš Prokopčák a vy počúvate ďalšiu epizódu Zoom Plus, špeciálneho vydania podcastu Zoom, v ktorom vám raz do mesiaca prinesieme rozhovory so zaujímavými ľuďmi z prostredia vedy, výskumu či vzdelávania. Je Slovensko krajina, ktorá je náchylnejšia veriť hlúpostiam? Tak dnesko mám možno priamo mieru náchylnosti na hlúposti ako také. Je pravda, že tie konšpiračné teórie, alebo možno, že ak by sme sa vyjadrili ešte presnejšie, ak sa pýtame na dezinformácie, alebo teda neoverené informácie, ktoré sa šíria ako súčasť nejakej politickej propagandy, tak áno, niektoré preskumy ukazujú na to, že niektorým typom konšpiračných teórií tu na Slovensku verí väčšie percento ľudí ako v okolitých krajinách. Vždy sa musíme rozprávať aj o konkrétnych typoch týchto narratívov alebo týchto presvedčení, pretože veľmi ťažko sa to meria ako nejak v takých všeobecných číslach. Ale je pravda, že vlastne tá miera nejak súvisí s mierou nedôvery voči systému, voči inštitúciám štátnym. A teda samozrejme, že vo všeobecnosti tie krízy, ktoré sme prekonali v poslednom období, prejali takýmto typom informácií. A je to niečo, s čím sme sa stretávali v dejinách aj v minulosti, ako ste naznačili. Asi skôr, ako sa vybereme do tých dejín, do tých jednak príčin a potom dôsledkov pre súčasnosť, urobme si taký ten základ, to základné kolečko. My vo voľnej reči používame slova ako hoax, dezinformácia, konšpirácia, fake news, sú vlastne takmer ako synonyma. Ale oni asi nie sú synonyma. Tak si povedzme, čo je čo, aby sme potom vedeli, o čom sa vlastne rozprávame. Ja skúmam konšpiračné teórie, čiže skrátenie sa to povie ako konšpirácia, hlavne v žurnalistickom diskurze, ale konšpirácia znamená sprisahanie. Ja skúmam teórie o sprisahaniach, teda konšpiračné teórie, no, aj sa to nazýva sprisahanecké teórie. To sú vlastne tvrdenia, neoverené tvrdenia, ktoré hovoria o nejakom sprisahaní, teda o nejakej skupinke ľudí, ktorá niekde v úzadí kuje nejaké pikle s nejakým zámerom a teda pripravujú nejakú zmenu spoločenskú alebo sú zodpovední za niečo, čo už momentálne teda sa deje a teda za všetky zlé veci, ktoré sa v spoločnosti prejavujú a teda ich pripisujú práve tomuto sprisahaneckému nejakému zoskupeniu. Tomu takmer 90-ročnému pánovi napríklad, na alebo plus, teda môže to byť rôzne stupne demonizácie, samozrejme, bude to človek, alebo je to priam až to naozaj taká, až niekedy mnohé tie konšpiračné teórie zachádzajú až do náboženských súvislostí. No a dezinformácie, to sú informácie, ktoré sú zámerne skreslené a podsúvané za nejakým cieľom, čiže je to súčasť propagandy. Konšpiračné teórie môžu byť súčasťou dezinformácií a nemusia byť. Hej. V podstate sú konšpiračné teórie, ktoré nemusia súvisieť nevyhnutne s politikou a môžu byť šírené aj nezámerne. V podstate to môže byť zaujímavá informácia o sprisahaní, ktorú ľudia šíria, ale bez toho, že by mali teda za účel nejakým spôsobom manipulovať verejnú mienku. Hoaxy súvisia skôr s internetom, lebo konšpiračné teórie môžeme sledovať teda odkedy je spoločnosť nejaká spoločnosťou, takže tie konšpirácie alebo konšpiračné teórie v nich existovali vždy. Hoaxy sa spájajú skôr s tým internetovým prostredím, čiže to bol byť skôr fenomén, kedy boli ľudia nachytaní prostredníctvom nejakých falošných e-mailov. Hoaxy sú ako keby falošné správy, ktoré sa šíria na internete. Pôvodne to boli rôzne tie reťazové maily, alebo proste pôvodný význam vlastne znamenal niečo, čo má človek nachytať a v podstate buď to malo byť ako na účel buď zožartu, alebo obohatenia sa, hej, že sa v podstate ľudia takto mali posielať peniaze, ale
alebo nejakým spôsobom mali byť takto zámerne zavádzaní. No a potom, ak sa ešte bavíme, môžeme sa baviť aj o misinformáciách, to znamená takisto skreslených nepravdých informáciách, ktoré ale sú jednoducho len omylmi, chybami, a teda nie je to nejaké zámerné ovplyvňovanie niekoho s nejakým úmyslom. Takže máme veľa kategórií, ktoré sa prelínajú. Ešte sa používajú samozrejme aj žánrové kategórie ako mýty. A mýtus samozrejme vo folkloristike alebo v prostredí výskumu narratívov je niečo iné ako nejaké klamstvo. Mýtus je v podstate rozprávanie teda možno ešte obdobia predliterálnych spoločností, ktoré hovoria o vzniku sveta, o vzniku miest, krajín a podobne. Čiže mytológia a mýty sú spojené s nejakým náboženským alebo teda predstavami o stvorení. Takže to, že mnohé tieto kategórie alebo pomenovania majú potom sekundárne významy, je to prirodzené, ale my vedci sa snažíme samozrejme používať tie termíny v takom presnejšom zmysle slova. Preto sa snažím niekedy aj opravovať študentov, keď hovoria o konšpiráciách, lebo to sú sprisahania. Konšpiračné teórie sú teórie o sprisahaní a tak ďalej. Keď spomínate mýty a legendy, ono to spolu súvisí, že vlastne môžeme rozprávať o, a ja to znovu použijem laickým spôsobom, ale teda o tých falošných príbehoch, ktoré nás dnes obklopujú ako vlastne prirodzeným pokračovaním nejakých našich tendencií rozprávok, ktoré sme v spoločnosti vždy šírili. Áno, lebo mýty sa odohrávajú v mytickom čase, mytickom priestore, čiže áno, neodzrkadľuje to reálny svet. Je to skôr príbeh, ktorý symbolickým spôsobom opisuje alebo vysvetľuje tú realitu. Hej. Takže v tomto zmysle, áno, aj tie konšpiračné teórie svojím spôsobom možno deformujú realitu, lebo ponúkajú príbeh, ktorý môže vysvetľovať ľuďom príčinu zla, príčinu nešťastí a tak ďalej. V tomto zmysle môžu mať niečo príbuzné a preto možno aj intuitívne ako používame to prepojenie medzi mýtom a konšpiračnými teóriami. Legendy zase, to je žánr, ktorý my používame zase trošku inom význame. Legenda je príbeh od Legere, teda to sa čítalo v kláštoroch, čiže to boli tie príbehy, legendy o svätých alebo o králoch, o významných osobnostiach. V angličtine legend znamená povesť. Čiže u nás zase povesti sú na rozdiel od rozprávok príbehy, ktoré nie sú síce úplne pravdivé, ale z veľkej časti áno a rozprávajú nejaké zaujímavé udalosti. Sú povesti, ktoré hovoria o strašidelných historkách a obyčajne sa viažu. Snažia sa dokazovať ako keby pravdivosť, že sa odkazujú, že stalo sa to tam a tam, stalo sa to tomu a tomu, ale zvyčajne je to len folklórny príbeh, ktorý sa adaptuje na dané prostredie a tieto folklórne povesti môžeme teda rôzne verzie nájsť po celom svete. A pôvodne aj tomuto som sa ja naozaj venovala. Čiže vždy to je príbeh, ktorý má šancu osloviť veľkú skupinu ľudí, pretože symbolickým spôsobom možno pomenúva to, čo ľudí trápi. A v podstate prostredníctvom toho príbehu ľudia môžu ventilovať nejaké svoje úzkosti, obavy, alebo sa zrelaxovať, lebo môžu byť tie príbehy zároveň takou psychohygienou. Že naozaj kedysi, keď ľudia menej prijímali a viac vlastne produkovali tú narrativitu, tak bolo to aj spoločenská udalosť, zároveň bola to taká identifikačná funkcia, bola naozaj veľmi silná v tomto rozprávaní príbehov, že naozaj si ľudia predávali niektoré typy historiek z generácie na generáciu, takže ono to malo naozaj veľmi dôležité postavenie, tá narrativita vždy aj v minulosti. Možno to veľmi zjednoduším, ale ako sa nám stalo, že teda, nezdá sa mi, že by niekto rozprávku o troch grošoch vnímal ako skutočný opis sveta. Ako sa nám stalo, že jednoducho z tejto roviny, povedzme zábavno spoločenské funkcie, sme sa dostali do roviny, že vlastne tomu veríme a že to ohýba naše vnímanie reality okolo nás. No tiež netreba predstavovať, že kedysi naši predkovia si rozprávali len rozprávky a že to boli tie rozprávky, ktoré vidíme teraz u Boženy Nemcovej alebo teda v iných spracovaniach. Ono kedysi si naozaj ľudia rozprávali historky, ktoré boli možno na úrovni dnešných thrillerov, hororov, že častokrát aj to rozprávkové malo úplne inú podobu a spĺňalo to tie naozaj tie funkcie ako dnešné filmy alebo ja neviem knižná produkcia a podobne, čiže tie príbehy vedeli mať veľmi silný emocionálny dopad, neboli to nejaké triviálne historky.
No a zároveň už aj vtedy si ľudia rozprávali príbehy o tom, ako napríklad antisemitizmus, rôzne príbehy o tom, ktoré mali ako naozaj aj ten politický podtón, tak s tým sa stretávame naozaj hlboko v dejinách, kedy tie politické, dezinformačné typy narratívov sa šírili a boli schopné vyvolať veľké vlny nenávisti. A myslím, že každá veľká také pogromy, napríklad na Židov, alebo proste rôzne takéto hnutia, mali častokrát v pozadí práve šírenie takýchto typov narratívov, ktoré boli postavené na strašení nejakým nepriateľom, na akutnom ohrození, teda identifikácii nejakého nepriateľa, ktorý sa stal vlastne niekedy často len obetným baránkom nejakej nahromadenej zlosti. Znamená to, že vlastne dnes nie sme úplne iní ako naši predkovia, len používame iné nástroje? Nie sme iní ako naši predkovia, používame iné nástroje, čiže tým pádom sa tie emócie, alebo teda tieto narratívy samozrejme, ktoré sprostredkovajú, tieto emócie šíria oveľa jednoduchšie. A tým pádom aj tá sociálna dynamika je inakšia, ako bola v minulosti, ale tá tendencia je asi rovnaká. Samozrejme, keď chcete niekoho dostať do stavu, že je ochotný zobrať zbraň a ísť brániť vlast, tak jednoducho za tým musí byť pocit akutného ohrozenia. No a keď ten človek je náchylný samozrejme veriť tomu typu nepriateľa, na ktorý je zvyknutý, tak je to o to jednoduchšie. To znamená, že máme tu naozaj niektoré tradičné typy nepriateľov, možno častokrát symbolických, na ktorých ľudia sú vnímavejší ako na iné typy ohrozenia. Takže práve preto si myslím, že je to istým spôsobom nejaká aj tradičná záležitosť. Že naozaj aj ten antisemitizmus, aj niektoré iné prvky v týchto narratívoch politického typu majú svoje korene, majú svoju históriu. Prečo je to tak? Prečo v tomto našom regióne, v tomto prostredí je tradičným nepriateľom Žid, bohatý, vzdelaný z mesta? Tak nie sme v tom nejaký jedinečný. Musíme si povedať, že naozaj ten antisemitizmus alebo tie narratívy, ktoré rozduchávali antisemitické vášne, tak tie nie sú nejakým špecifikom slovenským. Áno, tam vlastne by sme sa mohli dívať do dejín každého štátu v Európe minimálne, že je to tak, že vlastne s touto tradíciou má čo dočinenie celá Európa. A samozrejme iné časti sveta majú ďalšie svoje tradície. A no, je to možno, že tým, že nejak sa široká verejnosť alebo niektoré typy ľudí stotožňujú s tým už tradičným narratívom. Že v podstate je to taká naučená možno ako keby bezmocnosť alebo niečo, že za všetko zlé môžu nejakí ľudia zhora. Čiže to podozrievanie elít, hľadanie viníkov niekde mimo seba, to, že my máme národný stereotyp alebo národný narratív spájaný s takými, akože my sme ten národ tých pastierov alebo teda tých nižších vrstiev, čo samozrejme neplatí vo všeobecnosti, pretože je to tiež svojím spôsobom veľmi zjednodušené. Ale to, na čo častokrát vidíme, že je zacielená aj propaganda politických strán, niektorých je práve taký ten populistický štýl. Že v podstate je tu nejaký model spasiteľa, ktorý ide brániť tých jednoduchých, nechcem povedať obyčajných ľudí, pred nejakými elitami, takže, ktoré kujú pikle a teda on ich zachráni. Čiže takýto, alebo teda aj ten náš janošikovský model častokrát, áno, ten taký boj proti pánom. Takže máme to niekde, ako keby možno v tom našom národnom povedomí, ale je to je veľmi naozaj jednodušené, pretože samozrejme nájdeme tu množstvo, keby sme robili naozaj výskumy podrobné, tak je to oveľa zložitejšia téma. Sme v tomto špecificky, regionálne špecificky, alebo vlastne niečo podobné nájdeme aj na západ, aj na východ? No je pravda, že my patríme medzi postkomunistické krajiny, ktoré v niečom, áno, zažili tú propagandu protizápadnú. Navyše ešte, keď sa pozrieme aj do našich historických prameňov, kedy to 19. storočie za sebou prinieslo, druhá polovica 19. storočia, ten zápas medzi liberalizmom a konzervativizmom, ktorý v niečom je podobný v situácii dnes, tak vidíme, že ten víťazný, ako keby nacionálny narratív bol postavený skôr na tých konzervatívnych hodnotách a na tej kritike liberalizmu, ktorou symbolom bol tzv. Zhýralý západ. Hej, že vlastne vidíme to aj u niektorých štúrovcov, vidíme to aj teda u mnohých tých našich velikánov národného hnutia. Čiže v niečom možno isté korene toho spájania západu s niečím zvrhlým, čo ohrozuje naše tradície,
tak tam nájdeme. Ale rovnaké tendencie môžeme nájsť aj u iných národov. Kolega, ktorý študuje konšpiračné teórie v Rusku, tak naozaj, keď sa pozrieme na vývoj toho protizápadného narratívu v Rusku, tak je to v niečom podobné. Čiže možno nejaký komplex z nejakého zaostávania plus samozrejme aj mnohé narratívy, ktoré vychádzajú možno že z tendencie z takého strachu pred novotami, pred príchodom nových myšlienok. Vieme, že v 19. storočí sa objavujú novinky spoločenské, ako ja neviem, liberalizácia v mnohých smeroch, sekularizácia, vznik, ja neviem, civilného manželstva, návrat občianskych práv alebo priznanie občianskych práv Židom, podobné veci, tak to znamenalo pre mnohých ľudí také závratné zmeny, že jednoducho podozrievali, že to niekto musí riadiť. Takže takéto tendencie nachádzame aj v okolitých krajinách, aj v Poľsku, aj na Slovensku, teda na území dnešného Slovenska, alebo teda Uhorsko. Uhorsko bolo krajinou veľkého zápasu s nastupujúcim liberalizmom. Keď sa pozrieme na tie dobové reči z uhorského parlamentu, tak pre mňa to bolo naozaj veľmi zaujímavé, akým spôsobom sa vyrovnávali s týmito obrovskými zmenami. Vy už ste čiastočne začali odpovedať na tú otázku, ale prečo vlastne veríme takýmto veciam? Prečo veríme konšpiráciám? Prečo veríme mýtom, národným mýtom? Mýtom o tom, trebárs o Cyrilovi a Metodovi, pri tom kresťanstvo sem prišlo z Franskej ríše. Prečo si utvárame identitu na základe vlastne vymyslených príbehov? Tak je to otázka aj symboliky, aj nejakej lojality. Vstupujú do toho silne nejaké emócie. Že v podstate aj to, že niekto... Či niekto verí alebo neverí nejakej konšpiračnej teórii, je tam, keď sa na to pozrieme, ten človek častokrát neverí tomu doslova. To je niečo podobné ako náboženská viera v niečom, teda je to iné, ale tam nejde o to, že by ten človek možno doslova veril všetkému, čo tá teória prináša. Alebo aj ten mýtus, že je jasné, že tým, že mu poviete, že ale historicky to bolo tak a onak, to neznamená, že to sa zrazu otočí o 180 stupňov a že povie, že už tomu neverím a teda úplne zmení nejakú politickú orientáciu. Pretože jednoducho ten príbeh je pre ňoho príťažlivý tým, že mu prináša niečo iné. Nie faktické poznatky, ale je to súčasť jeho identity, jeho lojality voči možno aj najbližším. V podstate je to súčasťou rodinnej výchovy častokrát. Je to súčasťou výchovy k vlastenectvu, tak ako ju poznáme. Keď si pozrieme na naše učebnice dejepisu, tak je to jednoducho niečo, s čím stále ten národný symbolizmus tam je prítomný a častokrát nie je nejak kriticky reflektovaný. Takže ono, keď sú ľudia vystavení tomu, že niekto spochybňuje tieto narratívy, tak je to pre nich skúška ako keby lojality voči nejakej skupine alebo voči národu. Takže preto je to veľmi citlivá vec. A na druhej strane je to niečo, čo by ich vystavilo. Jednak teda priznať si, že teda to, čo som doteraz si myslel, tak sú to hlúposti. Ono to vyžaduje istú dávku odvahy alebo teda takého nadhľadu. Zároveň teda on môže spochybňovať oveľa širšie nejaké svoje ukotvenie na danom spoločenstve. Rovnako tak, ako keď nejakému veriacemu poviete, že to, čo je v Biblii, tak to sú len... Kedysi naozaj by to bolo strašné, keby niekto povedal, že áno, stvorenie sveta neprebehlo tak a en tak, alebo teda slnko v skutočnosti neobieha okolo Zeme, ale je to naopak a podobne. Hej, že dnes naozaj ten odstup, že niečo je symbolickým príbehom, už až tak veľmi nevzrušuje. Ale je pravda, že pre niekoho to môže mať obrovský zmysel, že jednoducho niečo je doslovné, potrebuje mať ako keby jasné ukotvenie, áno, že svet je čierny alebo biely. Takže je to zložitá otázka a ťažko sa odpoveda na to, prečo napríklad niekto je viac náchylný k tomu, aby trval na doslovnej viere alebo interpretácii nejakého zjavne pre iných symbolického narratívu. Rovnako ako je ťažká otázka odpovedať na to, prečo aj vzdelaní ľudia veria častokrát očividným nezmyslom pretaveným do konšpiračných teórií. Položím tú otázku teda inak. Čo s tým? Lebo práve opisujete, že pre mnohých ľudí je to identitárna záležitosť, ktorým pomáha racionalizovať svet okolo seba, ktorý je veľmi zložitý, až taký, že je ťažko uchopiteľný a pochopiteľný. Teda čo s tým? Čo s takým človekom, ktorý trebárs člen rodiny, a s ktorým si nechcete úplne pokaziť vzťahy a zároveň verí, no povedzme, že rôzne veci?
Ono je to ťažko, pretože samozrejme, keď idete do priamej konfrontácie, samozrejme stále to závisí od toho, čo to je za človeka, ako je emočne zrelý, aké máte vzťahy, nakoľko si dôverujete, akú máte spoločnú históriu, takže asi každý vie, že akú formu zvoliť voči komu. Na druhej strane je pravda, že keď niekto je hlboko ponorený do nejakého presvedčenia politického, tak ono naozaj môže to vnímať aj ako svoju statusovú záležitosť. Môže to spochybňovanie jeho názoru sa ho môže osobne dotknúť a vtedy človek nerozmýšľa veľmi racionálne. Že ono je veľmi ťažké zaujať taký ten vedecký postoj, že bavíme sa o faktoch a to znamená, že to nie je urážkou, keď ti poviem, že nemáš pravdu. Hej. Ale pri týchto debatách obyčajne ide o emócie a je to veľmi ťažké. Takže ono je dobré si povedať, že máme rôzne názory. V prípade, že pri konfrontácii týchto rôznych názorov pravidelne dochádza k hádkam a k nepochopeniu. A je jasné, že toho človeka nepresvedčíte, tak je asi zbytočné začínať stále a znova tieto debaty častokrát, ale je to naopak, že konšpirační teoretici majú tú potrebu presviečať ostatných, tak niekedy je naozaj dobre povedať, že mám iný názor, vieš čo, ak chceme mať dobré vzťahy, nechajme to tak. Ale na druhej strane, samozrejme, nie je dobré ani predstierať, že máš pravdu alebo niečo takéto. Že v podstate naozaj je dobré, aby každý zaujal taký ten postoj v prvom rade, že sme ľudia, sme príbuzní, máme sa radi a to je to najdôležitejšie. No na druhej strane, samozrejme, keď je to niečo, čo vás hnevá, lebo človek ide voliť, ovplyvňuje aj váš život do budúcna, život vašich detí, tak nie je to jednoduché pozerať ako sa nechal namotať na dezinformačné weby a teda máte pocit, že ten človek je ako keby riadený niekým zvonku a vám je to ľúto. Je veľmi ťažké zaujať k tomu postoj tak, aby ste ho neurazili, aby ste mu prejavili rešpekt, ale zároveň mu dali jasné najavo, že nesúhlasíte s jeho názorom. Takže toto je naozaj, je to ťažké, zažívam to aj ja. Ale vždy je pre mňa taká zásada, že nie je dobré toho človeka znevažovať, alebo teda pokiaľ si ho vážim, tak nie je dobré ísť do toho, že mu poviete, že je to jednoducho hlupák, ktorý uveril každej hluposti a takto nikam nedospejete. Takže toto je to o tej diplomácii a možno, že aj o tom rešpekte voči druhým. A niekedy sa treba zmieriť s tým, že toho človeka jednoducho nepresvedčíte. Pretože tam ide naozaj už ide do rovných emócií. A aj keď vám to príde iracionálne, tak niekedy možno treba mať trpezlivosť. No. Rozprávali sme sa zatiaľ o relatívne ťažkých veciach, tak ja to trochu odľahčím. Máte obľúbenú konšpiračnú teóriu? Ťažko povedať, lebo ja nemám takú nejakú hitparádu konšpiračných teórií. Skôr mám témy, ktoré ma momentálne držia a ktoré skúmam. Ale pri tých konšpiračných teóriách, tak niektoré sú samozrejme zábavné, alebo také, ako že si človek povie, že tak toto vymyslieť, tak to by som teda musela, neviem na čom fičať, ale teda. A niektoré sú zase také, že vás trápia, pretože vidíte, že je to niečo, čo by som bola rada, keby sa podarilo vysvetliť. Čiže je to hlúposť, ale neviete s tým bojovať. Ale medzi také menej, čo ja viem, sa mi zdalo, že v tej dobe je to také celkom zábavné, alebo som si z toho uťahovala, no tak ten strach s fluoridou, lebo to bolo niečo, čo mi prišlo také celkom vtipné, že teda fluoridové pásty sú nasadené na to, aby nás pripravovali o inteligenciu, lebo teda fluor je vlastne ako nervový jed a že vlastne tu niekto zámerne ten fluor pridáva na to, aby sme teda ohlúpli a tak z toho som si uťahovala tak dosť často. Ale je pravda, že kedysi to naozaj nebola až taká veľká zábava, pretože tá panika z fluoridizovanej vody, a to bolo v Amerike počas, teda keď bol Red Scare, teda panika zo sprisahania komunistov v 50. rokoch. Aj u nás strašili mandelinky, tak tam zase komunisti, ktorí pridávali fluor do pitnej vody na to, aby ohlúpli Ameriku, aby sa komunisti mohli zmocniť Ameriky. Takže áno, sú také, pre nás možno, že to trošku také zábavnejšie, aj keď neviem, či toto práve bolo veľmi zábavné. On veľmi ťažko nájsť nejakú vyloženú zábavnú konšpiračnú teóriu pre mňa. Možno, že nás riadia nejaký jašterý z plochej, dutej zeme. Odvrátená strana mesiaca býva častejšia, ale áno, aj tá dutá zem. Takže ono to je, naozaj sú tam takéto, ale ono zase je pravda, že sú ľudia, čo tomu asi aj veria.
Každopádne, ja veľmi rada pozerám filmy, kde sú tie konšpiračné teórie súčasťou scenára, takže keď sme pozerali Stranger Things a podobné veci, tak tam boli snad všetky tie najznámejšie konšpiračné teórie krásne zobrazené, takže na tom som sa veľmi dokázala zabávať. No a zároveň ma deti neznášali, pretože som im pokazila pozeranie toho seriálu. Komentovaním, áno, toto je projekt Montauk, toto je áno, a však teda. Takže mi už potom povedali, nech som ticho. Aké to je dnes skúmať konšpiračné teórie, špeciálne keď sa človeka pozrie verejným priestorom a má pocit, že sú vlastne normou? No pre mňa toto bol naozaj, lebo ja teda skúmam konšpiračné teórie už 20 rokov, v podstate, áno, už to je 20 rokov, veru. Mne to vtedy prišlo ako taký pomerne okrajový jav, teda také tie, ak by som povedala, trošku uletenejšie konšpiračné teórie. A potom vlastne, keď som postupne sa prichádzala do tých období, kedy vlastne tá kultúrna vojna začala byť čoraz ostrejšia a videla som, že zrazu sa do vlastne ako keby mainstreamom pomaly stávajú teórie, ktoré som naozaj vnímala ako súčasť úplne takých radikálnych okrajových skupiniek, a zrazu to vidíte šíriť sa priestorom vo veľkom, tak som neverila vlastným očiam a ušiam. A bol to pre mňa šok. Ako naozaj ja som začala mať problém s tým, že som zrazu mala pocit, že sa ocitám v nejakom zvláštnom sociálnom experimente. Že naozaj boli také obdobia, kedy som až neverila, čo všetko dokáže sa objaviť v pomerne vplyvných médiách. A čo dokáže zo seba dostať vplyvný politik. Že naozaj strašenie, ja neviem, no, keď sa začali objavovať tie konšpiračné teórie o mikročipoch a podobne, to je niečo, čo som si spájala s vesmírni, teda s tou sektou vesmírni lidé, alebo teda ešte predtým to bolo v 80. rokoch. V Amerike naozaj to boli tie ultra náboženské až také, akože tie radikálne skupinky, ktoré verili tomu, že prostredníctvom čiarových kódov tu nastala vláda satana. Takže naozaj, ako ste to spájali s nejakými radikálnymi malými skupinkami a zrazu zistíte, že o tom ľudia uvažujú v diskusných fórach alebo teda v diskusiách pod článkami ako o niečom pravdepodobnom, no tak mi to prišlo naozaj šialené. No ale jednoducho bola to pre mňa naozaj zaujímavá skúsenosť, že sme si mohli overiť, že v čase takého niečoho, ako je pandémia, alebo na začiatku vojny. A vlastne to boli situácie, ktorým som ja predtým nebola nikdy vystavená, tak som si uvedomovala, ako tí ľudia naozaj zmenia vnímanie, akým spôsobom sa otupí tá schopnosť kritického uvažovania, ako to, čo naozaj tá spoločenská kríza dokáže spraviť s ľuďmi. Vidíte tam vzory, že keď sa postaví politik, nejaký politik, na tlačovku začne rozprávať a vám už vlastne ide v hlave. Ale toto som už videla v 18. storočí, 19. storočí, len vymenili ako keby v tých jednotlivých kolónkach tých nepriateľov. Áno, je to zaujímavé. Zaujímavé sú aj tie spôsoby, akým sa opakujú tie vzorce uvažovania u ľudí, teda je to trest za niečo, hej? To je ako prvá taká reakcia. Pandémia ako trest za, buď je to Boží trest, alebo trest prírody za to, ako sa k nej správame. Rovnako, keď som si študovala historické prámene počas epidémii v minulosti, to bola ako keby prvá reakcia, že niečo za niečo, však to nemohlo prísť len tak, čiže to musí byť nejaký trest. Potom sa hľadá vinník, samozrejme. Alebo obyčajne ten kolektívny trest, no áno, správame sa zle k prírode, preto tu máme pandémiu, alebo nahneval sa teda Boh, ktorý trestá ľudstvo. A postupne to sa dostane až k tej téme toho skrytého nepriateľa. Hej? Kto to robí? Prečo to robí? Prvá myšlienka bola, samozrejme, pandémia neexistuje. To je iba vymyslené na to, aby nás dostali do kliešti, aby si s nami mohli robiť tí hore tam, čo chcú. Rovnako, to som videla, jak ten vývoj postupuje úplne rovnako, ako keď bola tá napríklad cholerová epidémia v 1831. Takže pre mňa bolo zaujímavé, ako pre svojím spôsobom sociálneho historika alebo etnológa, že naozaj tie vzorce správania alebo uvažovania boli veľmi podobné. Či už sú to kresťania Unera, alebo LGBTQ ľudia, to je jedno, alebo sú to EZO, rôzne, proste taká tá spontánna odpoveď, áno, niečo strašne sa stalo, to znamená, že je to trest za niečo, to bolo veľmi silné. Obyčajne teda v tomto prípade tejto aktuálnej pandémie to malo byť trest za genderový, teda ideológiu genderovú, alebo teda za LGBT zákony, teda v prospech partnerstiev, ja neviem, v Európe, keď sa uzakonilo v Španielsku alebo niekde, tak jasné, že to bol trest za toto. Hej? Takže ako v tých internetových diskusiách som nachádzala ohlasy takéhoto
uvažovania, ktoré asi je naozaj prirodzené, že ľudia hľadajú buď to nadprirodzené vysvetlenie, ale jednoducho nejakú tú spravodlivosť, nejakú tú rovnováhu. Je to niečo zlé, to znamená, niečo muselo vychýliť ten normál, takže sa hľadá ten vinník. Čiže sme stále šimpanz hľadajúci príbehy, ktorý potrebuje príčinu a dôsledok. Tak ja si myslím, že je to áno, no neviem, či šimpanz, ale proste je ten človek, ktorý naozaj nechce počuť, že je to náhoda, že teda takéto niečo. Jednoducho tento svet má mať svoje pravidlá, my veľmi chceme vidieť tie nejaké vzorce, ten svet usporiadaný. A zároveň niekoho, kto nad nami bdie a keď sa stane niečo zlé, tak to znamená, že lebo teda tá náhoda, že tu sme vystavení ako keby len tak v prírode alebo samým sebe, je pre niekoho nepriateľný. Že v podstate je tu niekto, kto je ten hýbateľ a zároveň je ten jeho protipol, teda ten zlý. Že to znamená, že ako keby to neustály ten náš svet a naše dejiny, ako keby neustály súboj medzi dobrom a zlom, ako keby medzi tým tvorcom a tým ničiteľom a tak ďalej. Čiže takéto pranáboženské myslenie alebo možno takéto prvky takého manichéizmu, že proste ako keby, keď je niečo zlé, tak to musel niekto spôsobiť, teda tie zlé síly, keď je to v pohode, musíme prosiť teda toho dobrého. Ako je to prirodzené, je to v nás. Ja by som to neodsudzovala v tom zmysle, že je to niečo zaostalé alebo niečo, čoho sa máme zbaviť. Proste my uvažujeme v takýchto kauzálnych rámcoch a nevieme sa z toho jednoznačne vymedziť. Prípadne aj tie konšpiračné teórie, je to pre kognitívnych vedcov je to ako keby taký dôsledok toho nášho uvažovania, že vlastne sa snažíme aj predikovať, vidieť tak za roh, že v podstate máme byť pripravení na nejaké to nebezpečenstvo, ktoré nám hrozí a teda sa snažíme na základe nejakých neúplne jasných znakov identifikovať skrytého nepriateľa. Zase je to niečo, čo možno našim predkom pomohlo prežiť, pretože ono tie sprísahania existovali, alebo tie možno už nejaké tie klanové boje medzi sebou vypestovali v ľuďoch tú obozretnosť. Akorát, že keď sa to stane už nefunkčným, teda tento mechanizmus, ktorý máme v mozgu, tak potom to spôsobí to, že vidíme nebezpečenstvo aj tam, kde nie je a v podstate nám to môže viac škodiť, ako nás pripraviť na reálny útok. Takže ono častokrát tieto naše vzorce uvažovania sú možno dôsledkom nejakého nášho vývinu evolučného a mnohom nám pomohli prežiť alebo vyvinúť sa tam, kde sme, ale zároveň niekedy môžu byť malfunkčné, teda v tom zmysle, že keď stratili tú svoju pôvodnú toto opodstatnenie alebo ich používame nesprávnym spôsobom, tak v podstate používame to iracionálnym. Keď hovoríte o vývine a hovoríte o kauzálnych rámcoch, ako ste sa vlastne dostali ku konšpiračným teóriám? Ako sa etnológ dostane k skúmaniu hoaxov? Lebo ja som ich vnímala ako príbehy. Tak ako ja som začala vlastne skúmať ľudskú narrativitu v tom zmysle, že jednak ako historička som si uvedomovala, čo dokáže dobre predaný príbeh spraviť v kolektíve, akým spôsobom fungovala propaganda v minulosti, aké malo veľké slovo pri tom práve ten obraz nepriateľa, ktorý sa ale ľuďom podáva prostredníctvom príbehov po väčšine. Samozrejme, existovali potom neskôr aj karikatúry, ktoré dokázali prostredkovať ten obraz nepriateľa, ale po väčšine tá propaganda fungovala na slovách a teda hlavne na dobre zvolených príbehoch. Tak ja som povede tak, skúmala som povesti, ako tradičné rozprávania, ktoré hovorili o nejakom strachu z niečoho. Čiže tie klasické nadprirodzené síly, ktoré ja neviem, čo spôsobili človeku, keď sa stratil niekde v noci, že všetko sa mu zjavilo. A potom vlastne na to boli naviazané príbehy, ktoré už patrili do súčasnosti. To možno poznáte pod pojmom Urban Legends, alebo teda Contemporary Legends. Teda to bolo oblasť príbehov, ktoré sa začali skúmať hlavne teda v západnej Európe a v Spojených štátoch amerických, ktoré obsahovali historky s takým nejakým strašidelným podtónom alebo nejakým takým, také senzačné historky, ktoré patrili už do súčasného sveta. A veľkú časť z nich tvorili potom aj politicky motivované príbehy, ktoré už mali len naskok ku konšpiračným teóriám. Takže v podstate počas môjho pobytu v zahraničí, kedy som naďabila na tieto výskumy, ktoré skúmali, napríklad v Poľsku sa to volalo legendy političné, to znamená, že už povesti, ktoré hovorili o sprisahaniach politikov alebo nejakých tajných machináciách a podobne, to už vlastne boli de facto konšpiračné teórie. Poliaci s tým začali s takýmto výskumom skôr. No a pre mňa
bola veľmi dôležitá skúsenosť štúdia v Göttingene na univerzite, kde výskum konšpiračných teórií už vtedy bolo naplno rozbehnutý a uvedomila som si, že to je niečo, čo by malo byť dôležité pre vedcov na Slovensku, pretože mala som pocit, že na Slovensku naozaj v tej dobe to nikto nereflektoval. Nie, že by tu neboli konšpiračné teórie, ale samozrejme vedci tým, že nepoznali ten pojem, alebo teda nepoznali výskumy, tak mňa to proste zaujímalo. Ja rada idem do tém, ktoré sú také nevychodené, nevyšliapané. Takže preto som sa rozhodla, že tým, že je to istý typ narratívov pre mňa, tak ja to budem skúmať práve ako štúdium narratívov. Teda preto si myslím, že totižto mňa inšpirovala francúzska vedkynia, ktorá je folkloristka a ktorá naozaj už 20 rokov predtým, ako som ja bola v Göttingene, tak skúmala naplno tieto konšpiračné teórie ako folkloristka. Môžeme teda o súčasných konšpiračných teóriách rozprávať alebo rozmýšľať o nich ako súčasnom folklór? Nie úplne. Samozrejme sú tam niektoré črty, ktoré sú podobné. Každá konšpiračná teória má doloženú nejakú narratívnu tradíciu za sebou. Hej, že v podstate niektoré nápady naozaj vzniknú ako keby na novo alebo len tak. Ale mnohé tie konšpiračné teórie sú postavené na príbehoch, ktoré naozaj dokážeme dosledovať niekoľko storočí dozadu a sú veľmi staré. Takže pre mňa bolo práve zaujímavé toto, hej, že ako sa dokážu za istých okolností vynoriť príbehy, ktoré tu možno boli niekde v takej latentnej pamäti, ale tá situácia ich dokáže znovu zrodiť a je rovnako ten príbeh zaujímavý pre nás ako pre našich predkov pred 200 rokmi a dokáže ľudí mobilizovať. Takže preto vlastne som sa sústredila hlavne na tie príbehy, ktoré mali tento charakter, ale lebo niektoré hoaxy naozaj nemajú v sebe ako keby ten folklórny potenciál, alebo folklór je postavený, alebo teda to, čo nazývame folklórom, je niečo, čo má vlastne variácie o nejakých starších javov. Takže preto som sa ja sústredovala hlavne na tieto motívy, ktoré pre mňa bola domena svojho času naozaj tá oblasť antisemitizmu, ktorý mal u nás veľkú tradíciu, príbehy o rituálnych vraždách, ktoré nájdete v podstate aj v súčasnosti. Tak napríklad toto je motív, ktorý viete dosledovať až do obdobia antiky. Takže toto bolo pre mňa ako pre sociálnu historičku a etnologičku úplne skvelá téma. Túto otázku na záver kladiem vlastne úplne každému človeku, s ktorým sedím v štúdiu a rozprávame sa. Čo vás na vede baví? No baví ma to, že ma to baví. Ale je to naozaj pre mňa oblasť, ktorá ma zaujíma v tom zmysle, že som tomu ochotná venovať čas kedykoľvek. A je to niečo, čo... Tak vy robíte aj vedu, keď pozeráte o 5 minút 12 v televízii. Áno, aj keď ja mám radšej naozaj tie príbehy. Takže ono, keď pozerám politickú debatu, tam je to pre mňa trošku náročnejšie, ale keď si pozriem dobre spracovaný film, kde sú krásne použité tie konšpiračné teórie, tak ja to vnímam ako celkom zaujímavú vec, lebo uvedomujem si, že tie príbehy môžu mať aj svojím spôsobom nejakú umeleckú hodnotu, keď sa posúvam teraz možno od tej politiky veľmi ďaleko. Ale je to niečo, čo... Ako ten dobrý príbeh, prečo je to dobrý príbeh a čo ľudí vlastne na tom dokáže až tak strašne fascinovať, že dokážu ten narratív a ten motív opakovať niekoľko stáročí, tak to je niečo, čo ma zaujíma. Ako postaviť dobrý príbeh, ako ľudí zaujať, prečo niečo dokáže mať ten potenciál, že dokáže ľudí nadchnúť a niečo nie, tak to je taká pre mňa zaujímavá výzva. Toto je niečo, čo ma baví a čo ma dokáže nejakým spôsobom prinútiť, sledovať to aj v čase, keď mám voľno, alebo keď som len tak s deťmi pozerám filmy a dokážem okamžite prepnúť do tej analytickej roviny a začať to sledovať a potom ma to nepustí a celé dni a noci to začnem študovať. Keby ste si vyberali znovu, znovu by ste vedu robili? Myslím, že áno. Je to niečo, čo som začala, alebo teda k čomu som začala inklinovať v podstate už od malička a mám pocit, že ma to stále neopustilo, takže v podstate si myslím, že je to šťastie, že to môžem robiť. Tak to je pekný záver rozhovoru.
Počúvali ste Zoom Plus, špeciálne vydanie podcastu Zoom. Ja som Tomáš Prokopčák a dnes sme sa vybrali do sveta hoaxov, konšpirácií a zisťovali, ako sa vyvíjali, v dejinách menili a aké škody na spoločnosti spôsobovali alebo môžu spôsobovať. Mojím hosťom bola etnologička Zuzana Pancová z Ústavu etnológie a sociálnej antropológie Slovenskej akadémie vied. Pri ďalšom z tejto série rozhovorov o vede sa počujeme o mesiac. Podcast Zoom však naďalej vo svojej klasickej podobe s novinkami z vedy vychádza každý týždeň, a to v stredu. Nekonečné listovanie v programoch kín alebo na Netflixe? Poznáte to. 2 hodiny vyberáte niečo, na čo sa potom ďalšie 2 hodiny hneváte. A stále sa neviete rozhodnúť, ktorý film či seriál naozaj stojí za to? Štartujeme nový podcast denníka SME Vertigo, ktorého hlavnou témou budú kina, filmy a streamovacie služby. Moje meno je Peter Konečný. A ja sa volám Juraj Malíček a rovnako ako Peter filmy milujem a spolu veríme, že vás vtiahneme do sveta kinematografie každú sobotu vo všetkých podcastových platformách a samozrejme aj na webe denníka SME. A prečo sa podcast volá Vertigo? No, pretože milujeme takú tú fascinujúcu závrať, ktorú filmy niekedy dokážu priniesť. A samozrejme obdivujeme aj Alfreda Hitchcocka, ktorý je pre nás osobnením toho, čo všetko filmový svet ponúka. Mimochodom, kedy si bol naposledy v kine? Asi pred hodinou. Taká klasika. Filmový podcast Vertigo vám pristane v apkách každú sobotu. Tešíme sa na vás.